Prosím ťa, ty v tom čiernom, dobrý štýl máš, nebudem ti klamať. Máš dobrý štýl. Podľa mňa sme sa tak trochu zladili, že biele tenisky a tiež čiernom. Mám ten pocit. Že? Jak sa voláš? Teší ma. A ty si? Marek. Teší ma. A čo robíte, babi? Už idete domov? Sme odišli sa nájsť a ideme si naspäť. A dobre to tam je? Je to väčšia bieda ako minulý rok. Ja som si tam išiel. Celkom sme sklamané. Dobre, no. Dobre, čo keby sme to spravili tak, že si mi na sebe dala nejaký kontakt? A môžeme si niekedy dať? Určite. Hej? Instagram jedine. A e-mail? E-mail? No. Moc si odpovedám na maily, ale kľudne. No, tak daj ten Instagram, no, však chceš. Dobre. Dobre, devčatá, tak ja som ťa spoznal a verím, že sa dobre najete, treba dobrú chuť inak. Tak ahoj a užite si to. Díky. Čaute.